Počúvať, my sme netrafili jednu značku, tuto už vykolíkovaný každý meter. Každý. No poďme. Tu sa ide v pohode. Máňo, poď to. Nie, to je lepšie, oni... No tak na čo vyprávaš, hádam, viem, nie? Vychodili. Veď chodím aj ja teraz. Jaj. Vychodil som strednú snehovú školu. He? Ide sa tu dali točiť videá so zvukom. So zvukom? Ale celkovo, že videá, vieš. Taký obyčajný foťák, no... Totiž, že páskový. Točíš na pásku, nie na fotofilm. Palia. Čo? Jo! Veď aj tu bude, ja to vyšlapem. A tady to tu bola, keď nikto išiel po lyžiach vyšlapaných. Počúvaj, predstav si, že s nami ide taká expedícia, že fotograf, počúvaš, fotograf. Z nového času? Fotograf a voľaký kameraman z HBO. Nie HBO. National Geographic. Discovery Chaplik. National Geographic. National Geographic. A točia nás, ako my ideme, a my počúvaj, a my rozprávame, aké úskalia sú, čo si treba zobrať, čo treba piť, ako sa obliec, čo si dať na ruky, akú palicu, čo na ruky, čo do úst, máme to inde. No a čo, ako šlapať, začni my.